Takže čaute, vítam vás pri mojom 17. videu a toto video bude o tom, že čo mám vlastne rád, že vlastne môj koníček alebo také volačo. Tak, mám rád futbal, ako ste sa mohli dozvedieť vo viacerých videách a teda to je všetko, že mám rád futbal. A inakšie veci, napríklad plávanie, športovanie, hranie hier a tak. A vlastne týmto som chcel povedať, že čo je moje obľúbené, lebo som vám povedal 5 celých vlastností a som vám teraz povedal, že čo je obľúbené. A ešte vám poviem 5. Vieš, že nechcem dobávať tento koniec, takže čaute.